Poďme rovno na vec. Predstavme si jeden veľmi reálny každodenný scenár. Máme tu mladého človeka, povedzme 25 rokov, žije a pracuje u nás na Slovensku. Každý mesiac mu na účet cinkne taká tá klasická, priemerná čistá mzda, bavíme sa o sume zhruba 1100 až 1200 eur čistého. No a teraz realita. Zaplatí sa nájom alebo hypotéka, nakúpia sa potraviny, natankuje sa auto, možno nejaké to pivo s kamošmi a na konci mesiaca na účte nezostane skoro vôbec nič. Znie to povedome však. Keď sa v takejto situácii vôbec len vysloví slovo milionár, človek sa zvyčajne len tak ironicky pousmeje. Vybudovať nejaké obrovské bohatstvo totiž znie ako čisté sci-fi. Ako si sme si zvykli na pocit, že na niečo také proste musíme vyhrať lotériu, zdediť polovicu Bratislavy alebo rozbehnúť nejaký extrémne rizikový biznis. Takže, tá úplne najdôležitejšia otázka dneška znie presne takto. Je reálne možné vybudovať miliónové bohatstvo z úplne bežnej slovenskej výplaty? Dnes tento starý mýtus raz a navždy rozbijeme. Bohatstvo totiž vôbec nie je rezervované len pre nejakú elitu s obrovskými príjmami. Ukážeme si absolútne exaktný matematický plán pekne krok za krokom. A to najlepšie, je postavený na reálnych slovenských zákonoch. Tento návod nám totiž umožňuje úplne legálne obísť starý bankový systém a vybudovať majetok, o ktorom sa väčšine ani nesníva. Pretože viete čo? Matematika nepustí a čísla hovoria absolútne jasnou rečou. Časť 1. Krutá slovenská realita, alebo kam nám vlastne miznú peniaze. Hneď na úvod si musíme úprimne priznať jednu vec. Bežne zarábajúci človek na Slovensku jednoducho nemá k dispozícii tisíce eur mesačne, ktoré by mohol len tak bezbolestne odkladať. Buďme realisti. Sme vôbec radi, ak sa po zaplatení všetkých tých nutných šekov podarí zachrániť aspoň nejakú tú stovku. Poďme si ten rozpočet z priemernej mzdy 1150 eur rozmeniť na drobné. 450 eur nám okamžite zhltne nájom alebo hypotéka. Ďalších zhruba 300 eur necháme v potravinách. Auto a doprava do práce, to je 150 eur. A ak si chceme dopriať aspoň štipku zábavy, je to ďalšia stovka v ťahu. A čo nám teda zostane? Na konci tohto celého kolotoča nám svieti suma 150 eur. Toto je naša realita. Je to fakt len malý zlomok výplaty, ale práve týchto 150 eur je našim odrazovým mostíkom k niečomu absolútne obrovskému. Časť 2. Paska bank a inflácie. Alebo prečo klasické sporenie proste nefunguje. Tak si teda predstavme, že tú ťažko ušetrenú 150-ku necháme len tak ležať na účte. A presne tu prichádza tá najväčšia pasca. Bežné sporenie dnes totiž doslova nefunguje. Ten tradičný systém je nastavený tak, aby z neho profitoval niekto iný, a to predovšetkým veľké inštitúcie. Je až fascinujúce sledovať, ako prichádzame o peniaze. Na jednej strane tu máme prvého zabijaka bohatstva. Ak peniaze necháme na bežnom účte, banka nám štedro pripíše úrok možno 0,01%. Do toho nám do chrbta dýcha inflácia, ktorá z každého eura neúprosne ukrajuje. O 30 rokov budú mať tie peniaze iba zlomkovú hodnotu. No a na druhej strane je tá tzv. Lepšia možnosť. Tradičný finančný poradca. Ponúkne superfond, no to, čo často zostane skryté počtiarov, sú poplatky za správu vo výške 2 až 3% ročne. Znie to ako úplná drobnosť však, ale v horizonte desiatok rokov tieto nenápadné percentá doslova vysajú z účtu desiatky tisíc eur. Banka si medlí ruky, no my prešľapujeme na mieste. Krátka vsúka predtým, než pôjdeme ďalej. Ak sa vám zatiaľ video páči, budem rád za like a odber. Časť 3. Naša tajná zbraň a daňový raj cez paragraf 9 zákona o dani z príjmov. Dobre, poďme konečne na to riešenie. Máme tu doslova tajnú zbraň, o ktorej drvivá väčšina ľudí vôbec netuší. Slovensko je totiž pre šikovných investorov naozajstným daňovým rajom. Počujete dobre, je to 100% legálna a extrémne silná výhoda, ktorú tí bohatí využívajú každý jeden deň. Kľúčom k celému tomuto kúzlu je tzv. Časový test. Náš zákon totiž hovorí úplne jasne. Ak investujeme do cenných papierov obchodovaných na regulovanej burze, ako sú napríklad ETF fondy, a tieto papiere podržíme dlhšie ako jeden jediný rok, akýkoľvek zisk je kompletne, ale že úplne oslobodený od dane z príjmov. A pozor, rovnako aj od zdravotných odvodov. Chápete? 0% pre štát. Celý ten zisk zostáva doma. V praxi to robí úplne brutálny rozdiel. Predstavme si, že by sa podarilo zarobiť na teraz veľmi populárnych kryptomenách, alebo by sa predal investičný byt. Štát si okamžite zaklope na dvere a vypýta si svoju daň. To môže byť 19% plus ďalšie hrozivé percentá na zdravotných odvodoch. Je to fakt obrovská záťaž. Ale oproti tomu? Pri držaní ETF fondov dlhšie ako rok je naša daňová povinnosť presne 0%. To je proste neporovnateľná výhoda.
Na sekundu sa tu určite zastavme, čo toto ETF vlastne je. Predstavme si to ako taký obrovský nákupný košík. Namiesto toho, aby sme riskovali a kupovali akcie jednej jedinej firmy, kde je vždy šanca, že jedného dňa skrachuje, cez ETF kupujeme malý kúsok z 500 až 1500 najväčších firiem sveta naraz. Riziko je tak rozložené na absolútne maximum. A čo je najlepšie? Historické dáta nám ukazujú, že tento globálny košík prináša dlhodobý priemerný výnos niekde na úrovni 8 až 10% ročne. Časť 4. Sila zloženého úročenia, tzv. 8 div sveta. A teraz do tej rovnice pridáme to pravé, nefalšované kúzlo. Fenomén, ktorý sám Albert Einstein údajne nazval 8. divom sveta. Bavíme sa o princípe, kedy nezarábajú len vlastné vklady, ale tie samotné úroky začnú generovať ďalšie úroky. Peniaze proste zarábajú peniaze. Je to ako snehová guľa. Sledujme túto časovú os. Začíname v 25 rokoch. Vkladáme tu našu 150 mesačne pri 9% ročnom zhodnotení. Vo veku 35 rokov sme tam reálne poslali 18 000 eur, no na účte už svieti 29 000. Vo veku 45 rokov, po 2 dekádach, sú tie vklady 36 000, ale hodnota účtu tá už prekonala 100 000. Tu už zložené úročenie maká oveľa rýchlejšie ako naše vlastné peniaze. No a keď sa priblíži ten dôchodkový vek, povedzme na tej 60-ke, z vlastného vrecka sa dokopy vyťahlo len 63 000 eur, ale ten celkový zostatok na účte? Neuveriteľných 441 000 eur. Takmer 500 000 eur vygenerovaných z jednej obyčajnej nudnej mesačnej 150-ky. A to absolútne najlepšie? Presne ako sme si povedali, vďaka ročnému časovému testu je táto gigantická suma do posledného centu úplne oslobodená od daní. Štátu sa z tohto obrovského zisku neodovzdá vôbec nič. Dobre, týmto ale zďaleka nekončí. Náš pôvodný sľub predsa znel, že budeme hovoriť o miliónovom bohatstve. Otázka teda znie, ako z tohto bezmála 500 000 spraviť ten bajný magický milión? Odpoveď je prekvapivo jednoduchá a úzko súvisí s tým, ako prirodzene funguje náš život. Tým tajomstvom je kariérny rast a inflačné navyšovanie. Je predsa úplne logické, že plat nezostane rovnaký celých 35 rokov. Človek naberá prax, zlepšuje sa a s tým predsa rastie aj výplata. Naša stratégia teda spočíva v tom, že tú mesačnú investíciu každý jeden rok zvýšime o smiešnych 5%. Čiže druhý rok tam nepôjde 150, ale 157 eur, tretí rok 165. Zvládne to rozpočet úplne bez najmenších problémov. A výsledok tohto jedného malého 5% vylepšenia? Na konci nášho investičného horizontu svieti na účte suma 1 100 000 eur. A presne takto sa z človeka s priemerným príjmom stane oficiálny milionár. Fakt za tým nehľadajte žiadnu mágiu, je to len čas, neoblomná disciplína a využitie toho správneho, daňovo optimalizovaného nástroja. Takže na záver si to poďme zhrnúť. Tu sú 4 kroky k investovaniu a návod, ako začať hneď teraz. Teóriu máme zvládnutú, poďme do praxe. Aby sa tento plán rozbehol, naozaj sa nemusí chodiť do žiadnej banky ani podpisovať tony papierov. Dnes je to záležitosť na pár klikov, zvládnete to v podstate z gauča s obyčajným smartfónom. Postup je takýto. Krok prvý, vyberieme si licencovaného európskeho brokera, ktorý nemá poplatky. Bavíme sa o platformách ako XTB, Trading 212 alebo Interactive Brokers. Krok druhý, nastavíme si trvalý príkaz banke, a to presne na deň výplaty. Najprv predsa treba zaplatiť svojmu budúcemu ja. Krok tretí. Vyberieme si tzv. Akumulačné ETF, to spoznáme podľa skratky ACC. Znamená to, že všetky dividendy sa automaticky reinvestujú späť a nevzniká žiadna zbytočná daňová povinnosť. No a krok štvrtý, ten je doslova najdôležitejší, vypnite aplikáciu a ignorujte správy. Trhy budú padať, médiá budú pravidelne šíriť paniku, no kľúčom k bohatstvu je nepanikáriť, nič nepredávať a nechať systém v kľude bežať na autopilota. A toto je presne tá myšlienka, ktorú si dnes musíme odniesť. Na bohatstvo vážne nepotrebujeme nejaký astronomický príjem. Treba len pochopiť systém a hlavne začať včas. Konzistentnosť a disciplína vždy, podotýkam vždy, porazia aj ten najvyšší plat. Každý jeden mesiac, ktorý s investovaním otálame, nás v budúcnosti stojí obrovské peniaze na stratených úrokoch. Otázka teda neznie, či sa to dá zvládnuť. Otázka znie, koľko tisíc eur bude stáť každý jeden ďalší mesiac váhania. To je z mojej strany všetko a ak sa vám video páčilo, budem rád za like, odber a koment.